Dobrý deň, pani Drobná, mohli by ste nám povedať, čomu sa v svojom výskume venujete? Dobrý deň, tak ja sa venujem výskumu baktérií mliečneho kvasenia, tzv. Lactobacillom. A sú to baktérie, ktoré teda sa vyskytujú aj v kvasených potravinách, ale aj v traviacom trakte a patria medzi tzv. Probiotika, majú prospešný účinok na zdravie človeka. Zároveň skúmame vlastne ich ochranný účinok pri zápalových ochoreniach čreva, že či sú schopné nejakým spôsobom modulovať ten zápal tak, aby ho potláčali a aby obnovovali vlastne črevnú bariéru. Tak ako vyzerá taký váš deň v labáku? Čo to obnáša? Tým, že ja som aj pedagóg, aj výskumný pracovník, tak samozrejme vždy záleží od toho, aký ma čaká deň, či aj učím, alebo mám len deň na výskum. Keď mám deň na výskum, tak ak si naplánujem experiment, tak v podstate ráno najprv prídem, nachystám si potrebné veci podľa toho, že to na tej práci veci je také dobré, že je to vždy trochu iné. Robíme rôzne metodiky a podľa toho vlastne je tá príprava, že prídem, prezlečím sa, idem do toho laboratória, nachystám si najprv veci, ktoré budem potrebovať a podľa toho sa venujem, či už robíme nejaké experimenty, také lactobacily kultivačné, alebo idem do bunkového laboratória. Závisí aj veľmi od toho, že čo konkrétny deň idem robiť, takže sa to tak mení. Človek buď spisuje výsledky, že si poznačí, urobí záznam jednak aj z toho experimentu. Ideálne potom aj nejako do počítača to nahodiť, vyhodnotiť, takže keď vlastne skončí experiment, tak vlastne ide tá fáza, že to vyhodnocujem, že pozriem sa na tie výsledky. No a tiež prípadne nejaká rešerš, štúdium literatúry, aby som aj vedeli, že ako ďalej posúvať ten výskum. Ako sa dá použiť tá mikrobiológia pri liečivách? Tak čo sa týka liečiv, tak samozrejme jednak mikroorganizmy sami o sebe môžu byť producenti liečiv, takže štúdium vlastne tých mikroorganizmov a tých produktov sú akože vhodné na to, aby sme získali jednak nové liečivá. Tak aké problémy sa najčastejšie vyskytujú pri práci v labáku? Tak problém asi niekedy kontaminácia, tak to je taká nepríjemná komplikácia, vtedy tie bunky treba celé vyhodiť a vlastne ísť od znova. Najväčšia komplikácia pre nás všetkých je vlastne nakupovanie materiálov vedeckých, pretože to musíme obstarávať verejne, je to strašne veľa byrokracie a zaberá nám to strašne veľa času. Čo sa týka nejakých tých komplikácií, tak tým, že robíme so živými organizmami, tak je to trošku niekedy nevyspytateľné a aj keď dodržíte všetky postupy, tak niekedy sa vám to proste nevidí vždy rovnako a niekedy sa tie výsledky líšia a nedá sa to vždy úplne presne predpovedať. Ďakujem za váš čas. Ďakujem.